Máš nejakú skúsenosť s prácou v zahraničí? Áno, mám. To som bola pracovať v zahraničí na 3 mesiace v Írsku. Dostala som sa tam tak, že vlastne môj brat tam pracuje. Som si prišla, vybavila som si robotu a pracovala som celé 3 mesiace. V škole som si to vybavila. Už som mám bola skoro klasifikovaná a prišla som v septembri. Super, a čo konkrétne si tam robila? Chyžnu som robila v hoteli. A išla si tam kvôli peniazom? Kvôli peniazom a kvôli krajine. Ale aj spoznať kultúru. Všetko to bolo tak zahrnuté v tom, že išla som kvôli práci, čo človek na Slovensku, študent si nezarobí toľko tu, ako si môže zarobiť vonku. Kvôli tomu som tam išla. Kvôli tomu, kvôli jazyku som išla a kvôli, aby som spoznala myslenie tých druhých ľudí a všetko súvisiace s tým. A čo sa týka toho jazyka, myslíš, že ti to v jazyku pomohlo v angličtine? No, zaujímavá otázka. Svojím spôsobom áno a svojím spôsobom nie. Z toho dôvodu, že tam je strašne veľa Poliakov, Slovákov, Čechov a neviem koho všetkého. A Íri nemajú absolútne peknú angličtinu, takže sme sa všetci tešili, keď došli Američania alebo Angličania, že sme sa s nimi porozprávali. Ale určite mi to pomohlo v tom, že sa nebudem rozprávať. Že aj keď viem, že poviem nejakú hlúposť, prepáčim, tak ale nebojím sa, že si ju obhájim nejako a budem aspoň niečo zo seba dám von, lebo som vlastne k tomu prinútená. Tak asi v tom. Ďakujem veľmi pekne. Prosím.